Pekný deň, pekné ráno, bratia, sestry, priatelia, kľudne môžete si nájsť svoje miesto. Už máme čas na taký spoločný začiatok, oficiálny začiatok bohoslúžieb, ale zapamätajte si, kde ste skončili, tak potom po bohoslúžbách môžeme pokračovať v takých osobných rozhovoroch. Ste si všetci všimli, že začína spoločný, alebo teda školský rok. A chcem nás tak vyzvať, možno aj keď budeme spievať chvály, tak medzi piesňami, aby sme tak mohli aj viac na deti myslieť, aby Pán Boh aj v škole ich viedol, aby dával ochotu, múdrosť, šikovnosť v tom, aby mohli sa učiť, a taktiež, aby rodičom dával múdrosť vo výchove a tiež vo vedení. Takže keď budeme sa modliť, tak pamätajme na to, že môžeme žehnať našim deťom aj v besiedke. Teraz začína aj besiedka, tak aby Pán Boh mal aj toto vo svojich rukách. Prečítam niekoľko veršov zo Žalmu 104, ktorý je taký úvod k chválam a začína takou výzvou: dobroreč Hospodinovi moja duša. Dobroreč Hospodinovi moja duša. Neviem, či ste si niekedy povedali niečo v tom zmysle, že nechce sa mi modliť, ale idem. Nechce sa mi chváliť, nechce sa mi spievať, nechce sa mi možno čítať, ale idem. V tomto kontexte, ako keby Dávid rozkazuje sám sebe. Keď niekomu rozkazujete, tak to je: dobroreč Hospodinovi moja duša, Hospodin môj Boh, nesmierne si veľký. Nádhernou a velebou si sa zaodiel. A ďalej, ako keby spomína na veci, alebo hovorí veci, prečo má dôvod ďakovať Bohu, chváliť ho. Prečo? A tam ďalej ide: zahaluješ sa svetlom ako plášťom, rozpínaš nebo ako stán, príbytky si staviaš na vodách, z oblakov si robíš voz, na perutiach vetra sa uberáš, vichry robíš poslami, plamene ohňa služobníkmi. Zem si založil na pilieroch. Nezachveje sa nikde. Nikdy. Zaplávou si ju pokryl ako ruchom, vody stali nad vrchmi. Pred tvojou hrozbou odtiekli. Tvoj hromový hlas ich vyľakal. Keď sa vynorili vrchy, klesli do dolín, na miesto, ktoré si im vymedzil. Postavil si hrádzu, ktorú neprekročia, aby znova nepokryli zem. Prámene vypúšťaš do potokov, čo tečú medzi vrchmi. A ďalej opisuje, čo všetko, že tie detaily, ktoré my vidíme a považujeme za samozrejmosť, tak Dávid, alebo žalmista, vidí v tom Božiu ruku. Potok, hovorí, že Boh ten potok usmerňuje. A niekedy v našom živote sú také bežné, normálne veci, v ktorých nevidíme Božiu ruku. Že to prípada byť úplne obyčajne, úplne normálne, a Dávid pomenováva také detaily, s ktorými sa stretáva každý jeden deň, ale začína vidieť v tom Božie zázračné dielo. A myslím si, že v živote každého jedného z nás je veľa vecí, ktoré sú samozrejmosťou, ktoré sú bežné, na ktoré sme si zvykli, ktoré pozorujeme, ktoré sledujeme, ale niekedy zabudáme dať tomu taký kontext, že to je Božie dielo. Že tá drobnosť, že tá každodenná záležitosť, tie každodenné úlohy, tie každodenné radosti, tie každodenné možno požehnanie, že to je Božia ruka. Slnko, kedy vychádza, a žalmista tam naozaj opisuje tie bežné veci a hovorí: v tých bežných veciach vidím Boží zámer. Tak moja otázka na nás, na vás je, že
Vidíme v tých bežných veciach Boží zámer. Vidíme Božie požehnanie. A možno aj dnes, keď budeme spievať, nech sa zameráme na to, čo máme bežné, každodenné a vidíme v tom, že to je Božie. Že to je Božia ruka, že to je Božie požehnanie a že to je dôvod mu ďakovať a chváliť, tak ako žalmista hovorí, dobro reč, Hospodinovi moja duša. Bože, prosíme o to, aby sme mohli vidieť tie bežné veci, cez ktoré možno prechádzame, ktoré si veľakrát nevšimáme a ktoré sú pre nás tak samozrejme, že sme na nich možno zabudli, aby si nám dal tak znova oči, ktoré budú vidieť vo všetkom, čo máme, vo všetkom, čo je okolo nás, tvoju ruku, tak ako ju videl Dávid, aby naše srdce mohlo byť žasnuté a udivené a zároveň viedlo nás k takej vďake a chvále. Amen. Budeme teraz spievať niekoľko piesní. Ako som aj spomínal, medzi piesňami môžeme sa modliť a myslíme na deti, na besiedku, žehnajme učiteľom, deťom, aj teraz, keď začína školský rok, ale aj keď bude besiedka a v tých každodenných úlohách a povinnostiach, ktoré majú. Budeme spievať pieseň Otvor mi oči, Duch Svätý, aby sme mohli vidieť naozaj to, čo máme vidieť v každodennom živote. Otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim, vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim, vidieť ťa túžim. Chcem vidieť teba vo mne raz, žiariť svetlom tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, ja spievam svätý, svätý, svätý. Otvor mi oči. Otvor mi oči, Duch Svätý. Otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Vidieť ťa túžim. Chcem vidieť teba vo mne raz a žiariť svetlo tvojej slávy. Svoju lásku a moc, ja spievam svätý, svätý, svätý. Chcem vidieť teba vo mne raz a žiariť svetlom tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, ja spievam svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Svätý, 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 vidieť ťa túžim. Svätý, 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 vidieť ťa túžim. Chcem vidieť. Teba vo mne raz a žiariť svetlo tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, ja spievam svätý, svätý, svätý. Chcem vidieť teba vo mne raz a žiariť svetlo tvojej slávy.
žiariť svetlom Tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, ja spievam svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Vidieť ťa túžim. Svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Vidieť ťa túžim. Áno, Pane, prosíme, aby si otvoril naše oči, aby sme videli Teba, aby sme videli Tvoj zámer, aby sme videli naozaj Tvoju dobrotu. Otvor oči nášho srdca. Jeho lásku verím, jeho milosť.
chcem. S radosťou chodím, na ňom plný spoma, dáva len dobre, chcem pri ňom vyskať, že on je dobrý smier, to cítiť aj dnes, jeho lásku verím, jeho milosť chcem. S radosťou chodím, na ňom plný spoma, dáva len dobre, chcem pri ňom vyskať. Budeme pokračovať v tomto vyznaní, že Boh je dobrý a budeme spievať pieseň Boh dobrý je. Určite ste si všimli, že dnes máme Večeru Pánovu a pieseň, ktorú budeme spievať, tak to je ako keby taký predslov alebo príhovor k Večere Pánovej. Raz sme za Lidskou ju spievali na Veľkú noc a ja len niekoľko slov prečítam z toho. Začína, že začal si tú cestu, o Ježišovi sa hovorí, ktorá bola bolestivá. Dali ti na plece drevo prekrížené. Zrak si ty upieral na Golgotu, kde si zomieral. Pozriem sa na teba a vidím tam seba. Tá cesta bola moja, ku Golgote som mal ísť ja. A ten kríž som mal niesť ja a tvoja smrť mala byť moja. Tá cesta bola moja, šiel si ňou na miesto mňa. Ku Golgote som mal ísť ja, šiel si tam na miesto mňa. Na kríži som mal mrieť ja, zomrel si ty na miesto mňa. Takže toto je taká pripomienka toho, čo Ježiš spravil pre nás na kríži. A že my sme tam mali byť a že on tam bol na miesto nás. My sme tam mali mrieť, on mriel, zomieral na miesto nás. Takže teraz, keď budeme túto pieseň spievať, môžeme zároveň sa aj pripravovať na túto Večeru Pánovu. Chcem dáko samo zazvukuje. Načal si tú cestu, ktorá bola bolestivá, dali ti na plece drevo prekrížené. Zrak si ty umieral na Golgotu, kde si zomieral. Pozrie sa na teba a vidí
som mal ísť ja, a ten kríž som mal nesť ja, a tvoja smrť mala byť moja. Pozriem sa na teba a vidím tam seba. Miesto mňa, ku pokote som mal ísť ja, išiel si tam na miesto mňa, na kríži som mal mrieť ja, zomrel si ty na miesto mňa. Pozriem sa na teba a vidím tam seba. Si večný, sláva, moc tebe patrí. Vďaka tebe nie som bytý, ale Bohom prijatý. Kvôli tebe už nie som sám, večný život len tebe mám. Pozriem sa na teba. Veď ja som prijal od Pána to, čo som vám aj odovzdal, že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a keď vzdával vďaky, lámal ho a povedal: toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal aj kálich a povedal: tento kálich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť na moju pamiatku. Kedykoľvek teda jete tento chlieb a pijete z tohto kalicha, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Takže ako apoštol Pavol povedal, že toto je pamiatka, pripomienka niečoho, čo ovplyvňuje náš život až dnes. Niektoré pamiatky alebo niektoré spomienky sú v takej minulosti, že nemajú na nás žiadny dopad v prítomnosti. Ale pripomienka a Ježišov život má na nás dnes vplyv. Jeho smrť, jeho vzkriesenie, jeho odpustenie má na nás dnes dopad. Takže keď sa podieláme na Večeri Pánovej,
tak si pripomíname, čo, kde to začalo. Že to začalo krížom, že to začalo smrťou a že my sme tam prijali odpustenie, my sme tam prijali milosť, my sme tam prijali nový život, my sme tam prijali zmierenie s Bohom. A dnes to pokračuje. To nie je, že si spomíname na niečo, čo sa udialo, ale nemá dodobať na naše životy, ale si spomíname, že tam sa to udialo a dnes sa to obnovuje. Že to sa obnovuje každý jeden deň. Pane, ďakujeme Ti za to, že môžeme aj dnes pripomínať a verím, že to robíme každý deň a že nezabudáme na to, čo si pre nás spravil, ale že takto v spoločenstve môžeme si pripomínať spoločne, že sme Tvoja rodina, že sme Tvoje deti a že stále aktuálne je pre nás Tvoja milosť, je pre nás Tvoje odpustenie, je pre nás Tvoja dobrota, je pre nás Tvoj pokoj a Tvoje zmierenie. Ďakujeme za to, že skrze Tvojho Ducha Svätého robíš to pre nás reálne dnes, to, čo si urobil na kríži 2000 rokov dozadu. Amen. Poprosím Peťa aj Andreja, aby prišli dopredu. Pane Bože, ďakujem Ti za tento chlieb, ktorý symbolizuje Tvoje telo, ktoré sa lámalo za naše aj za moje hriechy. Ďakujem za to, že Ty máš tú schopnosť a moc odpustiť každý jeden hriech. Tak ťa prosím, aby nielen takto raz za mesiac sme si to mohli pripomínať, ale každý jeden deň, keď sa staneme, aby sme mohli ďakovať za Tvoju milosť a mohli sme žiť znova deň naplno s Tebou. Amen. Amen. Drahý Otče, ďakujeme Ti za to, že aj dnes môžeme byť na tomto mieste. Je to Tvoja milosť. Tak my prichádzame pred Tvoju tvár a skláňame sa, Pane, pred Tvojou veľkosťou, pred Tvojou milosťou, ktorou si nás Ty očistil, ktorou si nás Ty omilostil. Ďakujeme Ti, Pane, že aj toto víno môže nám pripomínať krv, ktorá bola preliatá na kríži, aj za moje zlyhania, za môj hriech, za moje priestupky, za moje nedostatky, Pane. Ty si to všetko zobral na kríž. Drahý Otče, ďakujeme Ti za to, že skrze obeť Tvojho Syna máme aj dnes prístup pre Tvoj trón. A tak si to uvedomujeme v plnej vážnosti, Pane. Možno len čiastočne porozumejúc tomu, čo, akú cenu si Ty zaplatil, tak sme Ti za to vďační. Prosíme ťa, Pane, aby slova, kto si svätý, posvecuj sa ešte, naplňali sa v našich životoch v plnosti. Aby sme nie vo svojej sile kráčali týmto životom, ale pod Tvojim zmocnením, aby sme konali Tvoje skutky, ktoré si Ty pripravil pre nás. Očakávame na Teba, Pane, na Tvoj príchod. A vyznávame Ti aj z tohto miesta, že tešíme sa na to. Radujeme sa, Pane, keď ťa uvidíme tvárou v tvár. Amen. Amen. Kedykoľvek teda jete tento chlieb a pijete z tohto kalicha, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Amen. A dnes máme poslednú kázeň zo sérii modlitby
Otče náš, alebo teda princíp z modlitby Otče náš. A chcem, aby sme znova tak spoločne prečítali ten text, keďže je to modlitba, ktorú Ježiš hovorí, že vy sa modlíte, to znamená, že nie ty jednotlivec, ale vy ako spoločenstvo, ako veriaci. Poprosím, aby sa premietol ten text a môžeme spolu prečítať od 9. do 13. verša. Vy sa teda modlite takto, Ježiš hovorí. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Dnes budeme hovoriť o závere modlitby, tejto modlitby, ktorá nie je uvedená vo všetkých slovenských prekladoch. Ekumenický napríklad to nemá, ani katolický preklad ten záver nemá, taktiež ani niektoré ďalšie, ale Roháčkov preklad a evanjelický má záver, ktorý je, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Takže určite všetci poznáme tento záver, že tam je. Aj keď sa modlíme, asi väčšinou to hovoríme, keď sa modlíme Otče náš, ale nie vo všetkých prekladoch tento text je, alebo nie je vo všetkých rukopisoch. Hlavne nie je v tých najstarších rukopisoch, v tých novších vo veľa je, ale tie preklady, ktoré sú orientované zo starších rukopisov, tak spravidla tento preklad nemajú. A dnes by som sa chcel vás opýtať tri otázky. A tak, ako kto bude vedieť odpovedať, alebo čo vás napadne, tak kľudne môžete povedať. Predpokladám, že sledujete asi, čo je cca vo svete. Povedzte, alebo že teraz nemusíme sa prikrikovať, ale keď niekoho napadne, tak kľudne môžete povedať. A nejakú slavnú osobnosť, ktorá aktuálne žije. Môže to byť spevák, športovec, hoci kto. Nejaká slavná osobnosť, aktuálna, ich je veľa. Ale kľudne povedzte, komu čo napadne, alebo kto napadne, tak povedzte. Prosím? Slovenská, svetová, hoci kto. Kto? Merkelová napríklad. Je to veľmi slávna osobnosť, pravda? A druhá otázka, že čo si myslíte, znova, to nie je správna odpoveď, ale že kto je najmocnejší človek na svete podľa vás? Alebo jeden z najmocnejších? No, odčakával som túto odpoveď, ale predstavte si, že nedávno som, práve keď som sa pripravoval na túto kázeň, prvá vec, čo mi napadla, že áno, že to je Putin, ale údajne som pozeral nejaký článok a že čínsky prezident ho tromfol, to znamená, že teraz Putin je v prvej trojke najmocnejších mužov na svete, okrem amerického a čínskeho prezidenta. Ale áno, je to veľmi mocný muž, o ktorom sa všeobecne hovorí. A potom tretia otázka, tiež nie je to správna odpoveď, ale kto vás napadne, kto je najbohatší človek na svete? Bill Gates, áno, jeden medzi tých najbohatších patrí. Ešte nie... Áno, samozrejme, ale teraz v tom majetkovom ponímaní rozmýšľame. Áno, Bill Gates patrí medzi tých najbohatších, ale predstavte si, že už dlho nemá tú prvú ani ten nie je úplne najbohatší. Jeff Bezos sa volá a to je majiteľ Amazonu. Alebo teda ten, ktorý vymyslel Amazon.
a že jeho majetok siahá v 177 miliárd dolárov. Samozrejme, že je ich viacero, tých bohatších aktuálnych osobností. Teraz by som chcel ukázať tri osobnosti, môžeme pozrieť, ktoré sú iné. Určite poznáte však, toto je Adolf Hitler. Asi by sme sa stotožnili s tým, že bol mocný, však, že bol, mal veľkú moc vo svete. Ešte ďalší obrázok. Tohto poznáte? Áno. Volá sa? Veľmi dobre, poznáme ho všetci. A tretia osoba. No to asi, to by som ani ja nepoznal, ale som hľadal som v minulosti najbohatších ľudí na svete a Henry Ford, niektorí poznáte a možno, ja som nevedel, ako vyzeral, počul som to meno, ale teda on bol jeden asi v desiatke najbohatších vtedajších ľudí na svete. Aký je rozdiel medzi týmito ľuďmi a tými, ktorých ste vyspomenuli? Veľmi dobre. Rozdiel je v tom, že títo boli. Takže to je veľký rozdiel medzi mocnými, bohatými, slávnymi teraz a mocnými a bohatými, slávnymi, ako bol Hitler, ktorý sa nepovažuje za pozitívneho mocnára. A spoločne majú, viete čo? Áno, úspech. Ale spoločne majú aj to, že všetci raz budú v minulom čase boli. Tak ako títo boli, tak o niekoľko rokov, možno o niekoľko dní, možno o niekoľko mesiacov, jeden z najbohatších ľudí, ktorý teraz bude v minulosti. To znamená, jeho sláva, jeho moc, jeho vplyv, jeho bohatstvo sa pominú. V tom kontexte sa pominú, že všetko nechá tu. No a ten záver, ktorý sme hovorili v modlitbe Otče náš, je lebo. A tam pokračuje. Lebo je tvoje kráľovstvo, lebo je tvoja moc, tvoja sláva. Čo znamená, že ako keby to už je odpoveď na otázku, prečo sa modlíme? Prečo prichádzame k Bohu? Prečo od Boha niečo prosíme? Prečo prosíme, Pane, nech posvetí sa Tvoje meno? Pane, nech príde Tvoje kráľovstvo? Nech bude Tvoja vola? Odpúsť nám naše viny? Ochraňuj nás, zbav nás zlého? Alebo to je princíp modlitby, že čo je to, prečo sa modlíš, prečo sa modlíme? Prečo sa modlíme? Pretože možno na každý jeden z nás alebo niekto môže mať inú odpoveď na otázku prečo. Lebo, kebyže odpoviete lebo, tri bodky, čo tam bude? Modlím sa k Bohu, lebo, nemusíte teraz odpovedať, ale v sebe, že prečo sa modlím? Lebo niekto mi to povedal, lebo takto by to malo byť, lebo toto by sa očakávalo od kresťanov, lebo čo je tam ďalej za tým lebo? Prečo sa modlím k Bohu? No, Ježiš učí svojich učeníkov, prečo sa modliť. A tam on hovorí, že prosíte, tri prosby, ktoré sa týkajú Boha, tri prosby, ktoré sa týkajú našich potrieb. A potom záver je, lebo je tvoje kráľovstvo, je tvoja moc a tvoja sláva. A toto je veľmi silný záver modlitby, ktorý nemá byť len záverom, ale má byť aj začiatkom, ako keby počiatočným dôvodom modlitby. A zaujímavé je, že niekoľko miest
je v Biblii takých, kde sa niekto modlil veľmi podobnú modlitbu. A teraz ich tiež prečítam, tie miesta, aby sme mali väčší kontext, že teda, čo to je za modlitba a v akom kontexte to znamená tvoje kráľovstvo, tvoja moc a tvoja sláva. Napríklad Dávid v prvej knihe Kronickým, 29. kapitole, 10. až 13. verš, čítame toto. Dávid dobrorečil Hospodinovi pred celým zhromaždením takto. Zvelebený buď Hospodin, Boh nášho praotca Izraela, od vekov až na veky. A teraz, tvoja je, Hospodin, veľkosť a moc, dôstojnosť, sláva i veleba, patrí ti všetko na nebi i na zemi. Tvoje je, Hospodin, kráľovstvo. Vypínaš sa nad všetkým ako hlava. Bohatstvo a česť sú od teba. Ty vládneš nad všetkým, v ruke máš sílu a moc. Na tebe záleží, či niekoho urobíš veľkým a mocným. Takže to sa modlil veriaci král, pretože Dávid už v tom čase bol král, to znamená, že to bol kresťanský král, veriaci. Ale máme tu jednu veľmi podobnú modlitbu alebo vyznanie neveriaceho kráľa. To znamená, že kráľa, ktorý mal iné náboženstvo alebo mal inú vieru, a čítame to v knihe Daniela. V 3. kapitole prečítam dva texty z knihy Daniela. Tretia kapitola, 33. verš. Tam Nebukadnesar sa modlí. Král Nebukadnesar, on hovorí, ľudu všetkých národností a jazykov bývajúcich po celej zemi, nech sa u vás rozhojní pokoj. Je pre mňa potešením oznámiť znamenie a zázraky, ktoré so mnou urobil najvyšší Boh. Aké veľké sú jeho znamenie, aké mocné sú jeho zázraky. Jeho kráľovstvo je večným kráľovstvom. Jeho vláda trvá z pokolenia na pokolenie. A v 4. kapitole, od 31. po 33. verš, Nebukadnesar, pamätáte, že tým, že sa povýšil, tak Boh dopustil na neho bláznovstvo. To znamená, že bol 7 rokov ako blázon, ako zver. Bol normálne vo vyhnanstve. A on hovorí toto. Po uplynutí stanoveného času som ja, Nebukadnesar, chcem pripomenúť, že to nebol kresťanský král, to bol pohanský, mal iných bohov a tak ďalej. Pozdvihol som oči k nebu a môj rozum sa mi vrátil. K nebu, k Bohu pozdvihol. Dobrorečil som najvyššiemu, chválil som a oslavoval večne živého. Lebo jeho vláda je večnou vládou. A jeho kráľovstvo trvá z pokolenie na pokolenie. Všetci, čo obývajú zem, sú pred ním považovaní za nič. On podľa svojej ľubovole nakladá s vojenskom nebies a obyvateľmi zemi. Nie je nik, kto by mu mohol v niečom zabrániť alebo mu povedať, čo robíš. Takže najväčší vtedajší král pochopil jednu základnú vec. A to bol neveriaci král. Že moc, ktorá mu je dána, nie je ním dána. Nie je on ten, ktorý sa rozhodol, že bude kráľom. Nie je on ten, ktorý sa rozhodol, že bude najmocnejším kráľom vo vtedajšej doby. Ale pochopil, že je tu vyššia moc, ktorá sa rozhoduje nad tým, že kto a kde bude mať moc, slávu a postavenie. Pochopil to kresťanský král, ale pochopil to aj nekresťanský král. Neveriaci v jediného Boha Nebukadnesar vyznáva, že
že nie som to ja, pretože potreboval sa najprv pokoriť, až potom si uvedomil, aha, tak to nie je tak, že ja sa rozhodnem a všetko je. Pretože je to niekto vyšší, ktorý sa rozhodne a nič nie je. No a toto vyznanie v modlitbe, alebo toto proklamovanie, lebo tvoje kráľovstvo, tvoje moc, tvoje sláva, poukazuje na... Ježiš chce, aby jeho učeníci porozumeli, že kto vo svete vládne. Viete, čo je zaujímavá vec, že Nebukadnesar hovorí, jeho kráľovstvo je večné kráľovstvo, je živý kráľ. My sme pozerali na vplyvných osobností, ktoré boli vplyvní 50 rokov, možno 30 rokov, možno 20 rokov, ale boli. Ich vplyv, ich bohatstvo zostalo na zemi. Ale o Bohu sme čítali, žalmista David hovorí, že tvoja je zem i všetko, čo je na nej. Ty si ten, ktorý ustanovuje a ty si ten, ktorý rozhoduješ, koho urobíš mocným a veľkým. Ale zoberte si logicky. Ak ja mám nejakú moc, ak ja mám nejaké bohatstvo, ak ja mám nejaký vplyv a to je moje, to znamená, že ja by som mal mať nad tým absolútnu kontrolu. Pretože ak niečo je v mojom vlastníctve, tak ja by som mal vedieť, čo bude s tým zajtra, pozajtra a o 2 roky. Kto z vás vie povedať, že zdravie, ktoré máte teraz, bude rovnaké o týždeň? Kto vie z vás povedať, že financie, ktoré máte teraz, že budete mať rovnaké o týždeň? Alebo zdravie, alebo vnímavosť, ktoré máte teraz, budete mať aj o týždeň? Kto z vás vie povedať naisto, že dom alebo auto, ktoré teraz máme, že budeme mať aj o týždeň? Nikto. Kto z nás vie povedať, že ešte 5 rokov na istotu, s istotou prežije? Nikto. To znamená, že naše porozumenie pocitu vlastníctva je neobjektívne, nepravdivé, pretože definícia vlastníctva je, že niečo je pod mojou kontrolou. To je definícia vlastníctva. Že niečo je pod mojou kontrolou. Že ja mám nad tým moc. Na čím my máme moc? A to je veľmi vážna vec. A to vyznanie začína, lebo tvoje kráľovstvo, nehovorí kráľovstva, ale ktorékoľvek kráľovstvo, ktorýkoľvek systém, ktorýkoľvek svet, či už tvoj osobný, alebo náš slovenský, alebo náš celkový svet, on hovorí, že to patrí Bohu. Prečo to patrí Bohu? Pretože Boh stvoril svet. My žijeme na zemi, ktorú sme nestvorili. My sme tu návštevníci. Ona bola tu pred nami a bude to možno ešte aj po nás. To znamená, že táto zem je niekoho. Z biblickej perspektívy to je Božia. A sme čítali, že tvoja je zem i všetko, čo ju naplňa. To znamená, že toto kráľovstvo, v ktorom žijeme, je Božie a my sme návštevníci tohto kráľovstva. To je dôvod, prečo my odtiaľto nič nevieme zobrať. Sice ríši, národy povstávali, menili sa, rozdielovali si časti zemi a pomenovávali Slovensko, Taliansko a neviem čo všetko, ale stále sú to pomenovania, ktoré zostáva takisto, či už nejaký vládca zomrie alebo bude žiť. A to veľmi silno poukazuje, tým, že my nevieme odtiaľto nič zobrať a tým, že my nemáme kontrolu a istotu, že čo a ako bude s nami a s naším, tak to veľmi silno poukazuje na to, že my všetko máme požičané. A že nič nie je naše, tak ako si myslíme. Pretože ak by bolo, my by sme mali mať nad tým absolútnu kontrolu.
A preto ani najbohatší ľudia nemajú absolútnu kontrolu nad svojimi peniazmi. A ja som keď pozeral včera rebríček 25 najbohatších ľudí na svete, tak boli tam medzi nimi aj takí, ktorí v priebehu jedného roka stratili 15 miliard dolárov. A určite to nebolo, že to chceli. A niektorí z nich, ktorí boli bývalí miliardári, prišli o všetko. Takže to, čo bolo ich, v skutočnosti nebolo ich. A prečo je dôležité si uvedomovať a rozumieť tomuto význaniu a veriť mu, pretože z toho, čo sme si teraz spomenuli, je to logicky. Je to preto dôležité, pretože keď sa modlíme a žijeme vo svete, o ktorom máme pocit, že niekto vládne, nejaká politická strana, nejakí papaláši alebo nejakí mafiáni, a máme pocit, a určite keď sa s niekým stretnete, tak máte pocit, že niekedy niektorí ľudia rozprávajú o tom, že celé to je v rukách niekoho a oni manipulujú a oni to tak chcú a všetko to bude tak, ako oni chcú. Ale z biblického hľadiska to je nezmysel. Pretože písmo jasne hovorí, že kráľovstvo je jeho. Že on má vo vlastníctve túto zem a to, čo ju naplňa. A preto, keď sa modlíme a uvedomujeme, a tam je to tvoje kráľovstvo, si uvedomujeme, že áno, síce tu na Slovensku teraz je nejaká politická strana, Oľano alebo Smer, neviem čo, a vyzerá to tak, že oni to tam nejaké kšefty robia a teraz oni nami manipulujú, nemanipulujú. To všetko je, vyzerá to tak. Ale Boh hovorí, že to je jeho. A ďalej, že tvoja je moc, to znamená, že ktorákoľvek moc, a sme čítali, že on robí veľkým toho, koho chce. Že ktorýkoľvek človek, ktorý nejakým spôsobom sa stal slavnejší ako ty alebo ja a vidieť ho viac a má väčší vplyv ty ako ja, tak to nie preto, lebo on bol taký múdry, že sa tam vypracoval, ale preto, lebo Boh mu dal na to bunky. On nemôže za to, že sa narodí s nejakými bunkami a s nejakými nápadmi. On nemôže za tú moc, ktorú Putin je ako Nebukadnezar v Božích rukách. Rovnako aj americký, slovenský a ktorýkoľvek iný prezident. Alebo pamätáte si, že veľký boom bol s bývalý americký prezident Trump. Celé to sa okolo neho točilo. A kde je Trump? Po 4 rokoch? O nie. Sice niekde tam žije, ale... A ako rýchlo z veľkého búmu sa stane nič? O rok ani nebudú vedieť možno niektorí, že nejaký prezident Trump predtým bol a že čo sa všetko okolo neho dialo. On mal moc, ale aj nemal. A keď sa modlíme a sme si vedomí, že Božie je kráľovstvo, že Božia je moc, že Božia je sláva, ktorú sa rozhoduje udeľovať komukoľvek, tak vtedy my si uvedomujeme, že on je skutočný zdroj, ktorý ovplyvňuje naše životy. On je skutočný zdroj, ktorý riadi naše životy. On má moc meniť veci. On má moc sa rozhodovať o veciach a preto nie je až tak veľmi podstatné, ako to vyzerá. Podstatné je, či vieme a veríme, že Boh nestratil nad tým kontrolu.
A keď sme si toho vedomi, tak menej potom sa bojíme, že čo a ako bude s týmto svetom a čo a ako bude s tými ľuďmi, ktorí vyzerajú, že všetko tu nám majú pod kontrolou a čo a ako bude s tými boháčmi a čo a ako bude s tými mocnármi, pretože to vyzerá tak, že oni celý tento svet obratia dole, hore nohami a my potom sa bojíme, čo sa deje v správach a ako to nás ovplyvní. Keď si uvedomujeme, že jeho je kráľovstvo, jeho je moc, jeho je sláva, tak to znamená, že všetko je presne tak, ako to Boh dovolil, aby bolo. A presne ten velikán, ten mocnár a ten boháč, tam, kde je, je presne tak, ako to Boh sa rozhodol, aby bolo. Nebukadnesar, až kým sa nezbláznil, on nemal šajnu o tom, že Boh ho urobil kráľom. Až potom si uvedomil, že Boh ma postavil. Pretože Boh ho aj pokoril. A niektorí ľudia si nikdy neuvedomia, že vplyv, bohatstvo, ktoré majú, že to je Božie. Ale každý jeden z nich sa bude zodpovedať za to, ako narabal s tým vplyvom, s tou mocou, s tou slávou, spevom, športovým talentom, obdarovaním alebo nejakými inými schopnosťami. Ale to isté sa týka mňa aj teba. Boh nám tiež niečo zveril a on sa rozhodol o to, že ja budem tam, kde som, budem schopný robiť to, čo som, budem mať toľko, koľko mám, pretože on mi to zveril. Ja som si to zapožičal. A keď odídem odtiaľ, to odídem bez ničoho a budem sa zodpovedať, ako som s tým narábal. To ovplyvňuje potom, ako sa pozeráme na svojich kolegov v práci, ktorí nevždy sú k nám možno veľmi milí. Možno šéf. Lebo si uvedomujeme, že to nie je len o tom, ako v akom postavení on je a akú moc on má, pretože ja si uvedomujem, že za tým je ešte niekto väčší. Za tým je Boh, ktorý má moc jedným slovom to celé zmeniť. A v Biblii na veľa miestach čítame, že Boh upriamil srdce niekoho, aby niečo urobil. Aby nejakým spôsobom rozmýšľal, aby nejakým spôsobom niečo správil. Keď sa pozeráme za to, čo vidíme, a keď sa pozeráme za moc tých ľudí, alebo tej strany, alebo kolegu, alebo kolegyne, alebo šéfa, alebo možno aj niekoho z vašej rodiny, a uvedomujeme si tento záver, že lebo jeho je kráľovstvo, jeho je moc, jeho je sláva, tak si uvedomujeme, že tak ja môžem mať istotu a ja môžem sa oprieť od toho, ktorý nezomiera, ktorého moc nekončí, ktorého vplyv nekončí a ktorého kráľovstvo sa neminia. Aj keď všetko okolo nás sa mení. A to nám dáva naozaj istotu, že Boh je nad všetkým. A nie len, že nad všetkým v tom zmysle, že to vlastní, ale má moc to meniť. Všimnite si, že my sme sa rozprávali o troch kategóriách ľudí. Slávni, niektorí slávni nemajú moc. Nemajú moc takú, že teraz vedia poslať armádu a ja neviem, zaujať nejakú krajinu. Alebo niekoho vyvraždiť. Možno sú to nejakí slávni tenisti alebo speváci, ale nie sú mocní. A niektorí zase sú veľmi bohatí, ale nie sú slávni v tom kontexte, že v niečom sa preslávili, proste zarobili veľa peniazy. A niektorí sú mocní, ale nie sú najbohatší. Ale keď hovoríme o Bohu, tak tam je veľmi zaujímavá vec. Že on je najbohatší, on je najmocnejší a on je najslavnejší. Pretože celý svet nikomu nepatrí okrem Bohu. Aj keď niekto vykupuje tam čas toho a Čína teraz veľa toho vykupuje, ale celý svet v skutočnosti patrí len Bohu. A tá najväčšia moc
patrí len Bohu. A tá najväčšia sláva múdrosti, najlepšia sláva šikovnosti patrí Bohu. A viete, čo je najlepšie? Že tento tak mocný, tak bohatý, tak slávny sa sklonil k nám tak chudobným, tak slabým, tak obyčajným, aby sa stal našim spasiteľom, aby sa stal našim Bohom, aby sa stal našim Otcom. A v tejto modlitbe čítame, že on hovorí, modlite sa, Otče náš, ktorý si na nebesiach, ty bohatý, slávny, mocný, ktorý má všetko vlastníctvo, sa rozhodol, že budem nie chudobnému, slabému, obyčajnému blízky. A budem nie slabému pomáhať vtedy, keď potrebujem byť silným. A mne chudobnému dávať istotu, že on sa o mňa postará. A mne takému obyčajnému dávať význam, pretože on je ten najbohatší. Aký pocit máte, keď sa stretnete s nejakým vplyvným človekom? A keď je váš kamarát? Troška to tak upraví naše krídelka, že sa cítime byť o niečo väčší. Pretože máme kamaráta, ktorý je o niečo väčší. A my preto ako Božie deti môžeme sa cítiť byť nie o niečo väčší, pretože sme, nie o niečo lepšie, pretože sme, ale preto, lebo Boh, ten veľký, sa k nám priznal. A my môžeme mať svoju istotu v ňom ako jeho deti. Svoju hodnotu v ňom ako jeho stvorenie. Aj keď sme chudobní, aj keď sme obyčajní, aj keď sme niekedy slabí, my vieme, kto je našim zdrojom. Kto je našou silou, kto je našou istotou, kto je našou slávou, ktorú môžeme obdivovať. A nech aj v našich modlitbách, keď pristupujeme, možno nemusíme sa modliť, ako som povedal, že modlitba Otče náš nie je, že takto sa modlíte, presne takto, ale nech tam je porozumenie princípu tejto modlitby, že preto sa modlíme, lebo tvoje je všetko. Ty máš nad všetkým moc a ty si najslavnejší. To znamená, máš najväčšiu váhu v tomto svete. A preto k tebe utekáme. Preto k tebe utekáme. Preto od teba pýtame odpustenie, lebo vieme, že len ty dokážeš odpustiť. Preto od teba pýtame ochranu od zlého, od diabla, od rôznych vecí v našom živote, ktoré nás môžu zničiť, lebo len ty máš tú moc nás ochrániť. Preto prosíme, daj nám chlieb náš každodenný, postaraj sa o naše potreby preto, lebo aj keď vieme, že sme zamestnaní a máme toto, toto, ale v skutočnosti v pozadí celého je to si ty, ktorý sa o to stará. A na tebe sme závisli. Preto sa modlíme takto, lebo tvoje je kráľovstvo, tvoja je moc a tvoja je sláva. Amen. Pane, daj nám v takej istote kráčať preto, lebo vieme, že tebe patrí všetko, ty máš moc nad všetkým a tvoja je sláva. Prosíme, aby ako tvoje deti sme si to uvedomovali, aj keď vo svete rôzne veci sa dejú a vyzerá to všeliako a možno aj v našich osobných životoch, ale aby sme vedeli, Pane, že to je celé tvoje, že to je celé na tebe. Aj keď to vyzerá tak, že niečo môžeme, alebo nemôžeme, alebo niekto iný to celé má v rukách, tak aby sme si uvedomili to, že tvoje kráľovstvo, tvoje moc a tvoje sláva. Amen. Yeah.
sám Otca opustí, on sám seba zatratí, on sám všetko stratil, aby nám život dal. Tak ver, slabý v ňom silu má, biedný hojnosť prežíva, lebo Boh sa sklonil k nám, seba dá. Lebo Boh sa sklonil k nám.